Zdravím všetkých na kanál Promaxano. Dneska budem natáčať Fortnite na počítači. Na počítači moc nie som dobrý, takže sa mi nesmejte, že keď budem prehrávať. Na toto video by ste mohli dať 4 lajky pre druhú, 3 lajky, alebo 2 lajky pre druhú časť, alebo 3 lajky, dobre? 3 lajky pre druhú časť. A my ideme na to, dobre? Takže dajte na video. Áno, tých 3 lajky, keď dáte, tak dáme novú časť. Dáme si tento skin a dáme si k tomu Galaxy, nie tento, červený by sme si mohli spraviť. Takýto je pekný. Fú, ten je bomb, no takéto by bol, toto je dobré. Dáme si toto. A ďalej si dáme tento Umbrella. Takto. Dobre. A ideme na to. Dobre. A točím Fortnite kvôli tomu, dneska vyšla nová anketa, kde sme dávali, že za 3 lajky natočím dneska Fortnite a boli tam 3 lajky. Dobre. Počkajte si, tu dám kakauko. Dobre, už sa nám to načítava. Tak. Počkáme. Rozmahre. Dáme nejaký emote. Počkajte, jaký mám emote? Tento si dáme. Pam. Ja to mám schválne nastavené na najhoršiu grafike, jak to sa. Mám to nastavené na najhoršiu grafiku, lebo nemám moc dobrý počítač, akože idú mi hry, len nemám dobrý počítač moc. Kam by sme mohli landovať? Tak, môžeme niekam, kde není veľa ľudí. Niekde sem. Tam to vyzerá dobre. Tam ledneme. Trošku to nejak seká. Nesekalo mi to tak. Počkajte. No už to neseká. Dobre. No to za chvíľku presne, nebojte sa. Tuto sem, tu je česká. Tam je aj ten taký nejak sa to volá, taká vec. Mám toto, nice. To je tá vec, táto. Takýto domček, môže sa nám postaviť. Tu máme zbraň. Počkajte. Pomedl. Nie, dobre. Padla mi flaška. Je tu niekto? Než landoval tu so mnou jeden človek, sa mi zdalo. Možno niekto je. No jasné, že tu niekto je. Ja si dám rýchlo sem. Sa bojím. Nie, to je tryharder, počúvajte, to je tryharder. Sa bojím, lebo ja neviem dobre hrať až tak na tom počítači. Chvíľočku to budeme, dobre? Pozrite na moje edity, ale akože nemám byť také dobré. Viete, ale to hlavne hrám na PS-ku Fortnite. Tam mám veľmi dobré edity,
veľa editov. No neviem ako. Viem double edit. Mám pohode edity. Double edit každý vie, ale... Musím si to niekedy nabindovať, lebo ja to mám na myške. To nie je moc dobré. No už asi išlo preč, sa mi zdá. Neviem, mám ísť. Neviem. Tak pôjdem, okej? Neviem. Musím ísť. Nie, neviem editovať. A tam je. Poďte, ak ide. Skúsim ho snajpnúť. 97. Mŕtvý. Dali sme mu kill. Headshotku. Tam je druhý. Nie, my máme taký zlý aim, ale prečo? Ježiš. Dobre, mŕtvi sú. Všetci som tu zabil. Nie, oni neboli takí dobrí, akože. Tam je. Vidíte sa 7? To ja ako hovorím. Je tu? Kde je? Kde bol? Tu je. Jaké edity? Ježiš. Dobre, mŕtvy je. Ježiš, ja som skoro zomrel. Jaké healy, rýchlo. Už tu nikto není. Dobre. Ja v tom moc nie som dobrý. Ja som vám to aj hovoril. Počkať. Nie sú tu žiadne healy. Dobre, toto nepotrebujem. To rovno vyhodím. Toto si dáme takto. Dobre. Máme v pohode celkom loot. Ale tak teraz by som sa išlo nahealovať, ale kde sú healy, to neviem. Ne, tam je človek. 97 som mu dal. Tu je? Nie. Ty kokos. Neviem, čo to robím, ale ja idem preč, ja zdrám. Nekam, koľko je tu ľudí. Keď zomrem, to čo som urobil? Rýchlo, táto budka, je tam nejaký heal? Není. To nejaký Fatal Fields, neviem, ja tam idem. Tak Frenzy Field, alebo je to Frenzy Field? Možno to je Frenzy Field, ale starý, neviem. Nice, nábojky. 6. Nice. Sme snajperi. Rýchlo. Tu je jedlo. Určite tu je jedlo. Počkajte. To padá. Nie, to doma strieľa. Rýchlo. Krík. Je to lepšie, keď som v kríku. Nehovor, že to dám. Prosím. Nie. Sme skovaní v kríku. To je najlepšie proste. Poď. Prosím. A stihneme 500 odberateľov. Dajte odber všetci, aby sme stihli tento rok ešte 500 odberateľov. Bol by som veľmi rád. Počkajte, si toto nabíjam. Takto. Nejaké edity. Počkajte, že by sme dali, že double edit. Ježiš, tu sú ľudia. Kde ale strieľajú? Ja aj tuto. Musím sa to naučiť hrať, viete, no, alebo na počítači to moc neviem hrať. Dobre, mŕtvy. Nice, miníčka. To si rovno dám preč za tento revolver. To si... Takto. Ešte si dobijem nejaké miníčka. Keď tu ešte budú niekde. Sú tu nejaké... To nábojky si zoberieme. Neviem. Tuto je čestka.
No, toto. Lekárni. Complete quest? 25 000 XP, nice. Bo dáme si za tie míčka túto lekárničku si zoberme. Sú jablčka. Už tu asi nikto není, nie? Neviem. Ideme dať gól. Som Cristiano Ronaldo. Nie, musíme ísť preč od týchto strašiakov. Tuto je Neymar a tuto je Mbappé. A toto je... Nie, poďte. Toto je Mbappé, toto je Neymar a toto je Ronaldo. Aha. Nie, ja som to netrafil. Som bol... Tak. Double edit, bum, bum, bum. Ale počkajte, ja som to nejak dobre dal. Napíšte, koľko hodnotíte moje edity, pozrite. Moje edity sú proste najlepšie, viete? Také edity nikto nemôže mať. Ja mám najlepšie edity. Ja chcem byť... Nie. Hodnotíte moje edity. Koľko? Ježiš. Ale ne, nie som rozohratý, porite sa na moje edity. Vidíte? Tak, ja som taký, vieš? Ja som dobrý hráč. Ja som najlepší hráč, kámo. Dobre. To nič není. 41 ľudí je. Rozmýšľam, kam by sme tuto. Počkaj, tak poďme do zóny. Počkaj, ja chcem vyskúšenú vec. Nehovor, že to bude fungovať. Počúvajte, viete čo, vy môžete urobiť takú vec, že vy môžete sami chodiť. Napríklad, že ja teraz stlačam a chodím, musím zdržať dvojité V, aby som chodila, no. A vy, keď držte dvojité V, dáte si M a teraz stále držíte to V. Keď ste na mape už potom, už to nedržte a pozrite. Dáte preč a escapnite a stal sa vám taký bug, že proste sami chodíte, že môžete len s myškou takto. Uí. A to môžete aj keď padáte s gliderom, takže to môžete takto spraviť. Dobre, lebo proste vy môžete aj strieľať a vy sám taký úplne môžete ísť sám, proste to je najlepšie. Aj bežíte, proste idete sami. Aj keď bežíte, normálne, aj bežíte sami. Takže to je to najlepšie, aj keď skáčem. Takto. Počkať, ja si tu zjem toto. 99 HP. 99. Ne. Poďte, koľko mám HP, 99. No akože 100 shieldov mám, ale že jak tam tesne, že 1 HP, by mi potom mohol by som mať 100. Lekárnička. Si dáme sa. Tak. Poď, niečo dobré. Nice. Čo? Čo robím? Ja mám to tak. Dobre. Takže dávam pustím a ideme. Tu boli nejaké fighty, ideme tuto. Pre tento, čo tu padá. Jak sa to volá, som zabudol. Dobre. Zlatý skár. Nice. Toto ešte tu je dobré. Máme zlatý skár, nice. Máme tu krík bumbáš. Jak sa to volá, neviem. Ja stále neviem, jak sa volá. Čo je tento, keď dám to I? Čo je? Nie. Nehovorí, že vás to zamrazí. No, tebe... Kámo, ja si to ešte
No, ja to poznám, to je dobré. Pozri, šmíkačka. To je, že... Uj, jaké prekážky. Poďte, jak idem. To kto mi odcelil? Nie? Neodcelil? Neviem. Poďte, ak mám edity. Poďte, ak mám edity. Počkajte. Nie. Počkajte, čo tam mám, že... Dobre, pozrite. Počkajte, nech sa mi to nepodarilo teraz. Poďte, bum, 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 bum. Bum, bum. Mám dobré edity, nie? Musíte sa priznať. Mám najlepšie edity. Bum, bum. Tu mám okienko, som si urobil. To chcem tak rýchlo. Na PS-ku to viem strašne rýchlo, ale tuto nie. Tak si môžeme niekedy spolu zahrať aj. Keď chcete. Moje meno na PS-ku je MarsDark237 malé M. Mars, potržítko Dark 237. A ja vám to napíšem do komentárov, aby ste vedeli, jak sa to volá. Aký je môj nick. Ako ešte by som chcel niekoho zabiť. Máme 4 killy. No, tuto niekto strieľa. Konečne. Počkajte, si nastavím tú klávesnicu takto. Dobre. Mám to až moc? Dobre. Toto je jak Simpsonov, rozprávka Simpsonov, alebo jak sa to volá, to pripomína. Tuto niekto je. Ide pro vo strieľaní snajperke. Pekný pro. No, ja sa neviem ani trafiť. Úplne zle. Ale však snažím sa. Nemôžete to vážne brať. Mŕtvý. Erko, rýchlo prebijam. Tu je nejaký. Odkiaľ? 97. Mŕtvý. Kaman, sme až taký špatný. Mŕtvý. 7 kilov. Počúvajte, 7 kilov. Mŕtvý. Kaman, my nie sme špatní. Dobre. Kde sú? Tam je. My sme najlepší so snajperkou. Bum! Počkajte, takto. Počkajte. 97? Čo to? Ja sa neviem trafiť. Ty si mi dal už niekoľko. Ale čo mám za aim? Proste ja sa neviem... Dobre, ja ho dokončím so Skarom. Dobre. Mŕtvý. Nice, 9 kilov. Docela dosť. Nice. Už máme 9 level. Dobre. Čo je toto? A je to na ní, nechceme. Poďme. Sme v zóne, takže to je dobré. Že by sme aj dneska vyhrali, to by bola pecka. Počkajte, ja sa skontrolujem, že všetko ide. Všetko je dobré. Hej, dobre. Som späť. Dobre. Je to, kto strieľa. Poď holubiček. Môj aim je najlepší. Mŕtvý. On ma tuším trolloval, keď som si... Tuším ma trolloval, nie? Tu je druhý. On tu len beží. Ježiš, kam to ide? Dobre. On bol úplne zmetený. Dobre, 11 kilov, nice. Akože,
neviem, editovanie mi na počítači vôbec nejde. Akože trošku možno. Napíšte do komentárov, koľko hodnotíte. Poviem tak z 2 z 10, z 2 z 10. No. Kam by sme ešte mohli ísť? Prebijem si zbranie. Kam? Potrebujem nejaké killy. 7 ľudí. Prosím, nech to vyhráme. Ja to strašne to prajem. 6 už. Dobre, ja si tak a môžeme ísť aj sem. Sem pôjdeme. Ja sám chodím, takže to je dobré. Ja sa tu ešte dohylujem takto. Dalo mi to síce málo, ale za pokus to stálo. To sa hodilo. Dalo mi to síce málo, ale za pokus to stálo. To je najlepšie, že keď takto sám chodím, lebo to ma z toho niekedy tak bolí ruka, ten prst ma bolí z toho. Sme traja. Kamo. Prosím, držte mi palce. S vínom na počítači, to sa mi nikdy nestalo. To nestane sa mi. Ale to kde sú oni? Tu je jeden. Ne, prosím, ja chcem zabiť. Nie. Ja som ho zabil. Rýchlo, medkit. Počkajte, rýchlo. Kam on takúto pás na mňa urobil? Ježiš, takýto zlý je. No sa to vrátilo. Počkajte, to rozbijem. Dobre. Erko, tu jaký mal loot? Mal strašne dobrý loot. Ne, prosím. Jos, s vínom sme to zakončili. Nice. Jaký emote? Hej, emote. Nice, s vínom, prvýkrát v živote. Nice, ja sa tak teším. Počúvajte, dajte like. Dáte 2 lajky pre druhú časť a strašne sa teším, že sme to dali. Možno máme Umbrellu, Time Umbrella. A niečo si otvoríme v Battle Passu. Keď nám môžeme? Nevadí. Jaký máme level? Level 7. Dobre, dajte like, 2 lajky, možno zajtra natočím. Keď dáte 2 lajky a my už končíme, takže čaute, čaute, bum bum. Zajtra možno, keď dáte 2 lajky, možno natočím druhú časť. Čaute,